Čaute lidičky, dneska si ukážeme moju druhú časť Pastafix prekladača. Jak sa povie prach? Čuňadlo smradlavé. Jak sa povie hlava? Bukvica výbuchová. Jak sa povie doj? Závislek na mlieko. Jak sa povie ponor? Vzducholoď podvodná. Jak sa povie pero? Mašina na písanie. Jak sa povie peračník? Ukladatko ceruskové. Jak sa povie rúžová ceruska? Barbie z roku 1985. Jak sa povie detko? Super Mario. Jak sa povie babka? Mašina na koláčiky. Jak sa povie mydlo? Bubláve smradátko. Jak sa povie Hovno. Prepačte, nechcel som byť neslušný, tak som sa dal Nutellu. Takže, aha, ja sa hovno. Nutella Duo. Jak sa povie kráľ? Hnojidlo samoobsluhové. Dajte ďalšie videa, dajte ďalšie lajky, aby som mohol dať ďalší prekladač Pastafix 3. časť. Čaute.